Je toto psia búda? Alebo toto je psia búda? Už 20 rokov Už 20 rokov modernizujeme naše psie búdy a koterce. namiesto štandardných drevených búd si dnes čoraz viac ľudí vyberá psie búdy s bočnými stenami izolovanými purpenou. Ale prečo? Výborná izolácia. Bočné steny zo sendvičových panelov s pur izoláciou poskytujú tú najlepšiu izoláciu v zime aj v lete. Hygiena a odolnosť. Umývateľná konštrukcia z nehrdzavejúcich oceľových panelov zaisťuje mimoriadne odolné prevedenie. Chrániče hrán na rohoch a pri vchode. Teleskopická vyklápacia strecha pre jednoduché čistenie. Voliteľné doplnky. Koberec, odolný proti opotrebovaniu. Ochranný záves proti vetru na vchod, deliaca stena, vankúš pre psa, alebo dokonca panoramatické okno. S rovnakými vlastnosťami ich ponúkame v dvoch farbách. V prevedení s imitáciou dreva a vo svetlosivej. V akej veľkosti by ste ju chceli? V ponuke sú veľkosti pre všetky plemená psov, ale aj pre mačky, a to až po veľkosť pre pantera. Naše psie búdy sú dostupné na sklade v stovkách kusov. Kliknite na našu stránku a vyberte si tú správnu.